Mám to? To ako? Daj to. Ja si mám kuši. Ale fakt. Jaké Frančo? Ja som dostal, jo! Si tak zajebala. Si ma pokúsala. Simona sa vrhla po majke. Ďakujem. A ja chcem Paťo, aj my dvaja, Paťo, aj my dvaja, poďme. Dajte mi kto si vašu vodu. Dávaj Tono a Paťu. Dávaj. Dávaj. Tak Tono a Rasťo. Tak Tono a Rasťo. No, Peter. Tak Rasťo a Rasťo. Ty debil! No David, dajte mi, tak ty Lucia. Dobrá, Paťo. Ja chcem. Čo si celá mokrá? Nepritvajte mo to ešte, ja chcem. A ja chcem. Si ma pokúsala. To je sranda, aj. Bude stále medzi sebou. Martý, ty ja to kamerujem, také máte to jedno. My sa hambíme na verejnosti. Ako príde takto domov, boha? Prídi holá. Kde sú tie vreckovky? Bábi, posunte mi tie vreckovky. Tak ja. Ja som ešte nemal. Cítim sa Paťo, diskriminovaný. ty ďalej pokračovať. Dávaj. Mirka! Toto. Maja, ešte nie. Ja som ešte To je nemal. zlé raz. Boha. Simona, ešte Maja. Čau! Aj raz,